Je vaša mraznička stále plná ľadu ako tá moja? Na odstránenie ľadu musíte použiť nôž, vidličku a palicu, čo je časovo náročné a prácne. Keďže používam tento výkonný odmrazovač, stačí len ľahký postrek. Bez ohľadu na to, aký hrubý je ľad, roztopí sa. Po použití je cítiť ľahká vôňa. Je to naozaj úžasné. Ak je vaša mraznička stále plná ľadu ako tá moja, tie veci sa ani nedajú dostať von. A dvere sa nezatvárali pevne. Spotrebuje veľa energie a je ťažké ho čistiť. Na odstránenie ľadu som použil nôž, vidličku a palicu. Časovo náročné a prácne. Teraz používam tento rozmrazovač. Stačí to jemne nastriekať. Počkajte asi 10 minút. Tento storočný ľad sa dá roztopiť nielen preto, aby sa rozmrazil, ale aj aby sa zabránilo jeho opätovnému zamrznutiu. Po použití je cítiť ľahká vôňa. Nepoškodí materiál a môže sa používať s istotou. Tento silný rozmrazovací sprej uľahčuje údržbu chladničky a mrazničky. Rýchlo topí ľad, čím šetrí čas a energiu a zároveň udržiava spotrebiče v efektívnom chode. Rozlúčte sa so škrabaním a začnite pohodlný život. Výrobca má teraz akciu, množstvo je obmedzené, príďte si ho kúpiť.